Ahojte, tým Sily pohybu zavítal do ďalekej Kalifornie priamo do centra plážového športu na legendárnu Venice Beach v Los Angeles. Tie možnosti, športoviska, pocit ohromnej slobody nás úplne dostali. Nevedeli sme kam skôr a čo si ešte vyskúšať. V tejto epizóde si dáme americkú klasiku. Skateboarding, basketbal, surfing a jeden výživný road trip. Toto je Venice, baby. Zatiaľ, čo mnohé pláže v južnej Kalifornii sú známe svojimi vlnami, jedna pláž je známa najmä prúdením a pohybom niečoho úplne iného. Ikonický Venice Skate Park vznikol v roku 2009 a veľmi pomohol už tak populárnemu skateboardingu. Už to nie je len hranie sa na ulici, ale samostatná kultúra a teraz už aj olympijský šport. Údajne vo Venice vymysleli skateboarding surfery, keď sa nudili a neboli dobré vlny, tak na surfy dali kolieska a začali jazdiť, no a potom neskôr si vymysleli takýto skatepark. Toto je neuveriteľné. Na to sa dá pozerať hodiny. Začiatok 60. rokov v Kalifornii. Prvým jazdcom sa hovorilo sidewalk surfery. Jazdili na vlastnoručne vyrobených doskách. Boli o dosť kratšie, ako sú tie dnešné skatey. Jazdilo sa jednoducho a zatáčalo sa prenášaním váhy. Žiadne triky neexistovali. Dosky boli primitívne, kolieska nekvalitné a o podvozkoch ani nehovoriť. Kto chcel jazdiť, tak si svoj skate musel jednoducho vyrobiť sám. Až od roku 1965 sa začali vyrábať priemyselne. V tejto dobe vznikali prvé triky, vznikali aj prvé skateparky a stavali sa rampy. Začiatok 70. rokov. Verejnosť odsúdila skateboarding ako nebezpečný šport. Zákon ho zakazoval, ale ako sa hovorí, zakázané ovocie lepšie chutí a tak aj skateboarding sa stal životným štýlom. The biggest value I find in skateboarding is to be able to have people who look up to you. You get what I'm saying? Like I said, if you know me, if you really know me, you know how I am. You know me in the skateboarding world. I can't take a life in the city. I'm tired of being pushed around. I'm packing up my bags and I'm leaving to find a new place of my own. And I'm really not still believing that I'm so far from home. Neodolali sme a rýchlo sme išli do požičovne a zaspomínať na detstvo. Sme tá generácia, ktorá si pamätá, keď prišli prvé boardy na naše sídliska. Akorát telo si nevedelo veľmi spomenúť. For the day. You know it's the same old story, but now I got a different soul. I got no need to worry because Nikdy nie je neskoro sa niečo naučiť. Wake up, gunshots in the city, hustlers on the corner gon' get more busy. Gunshots, young stunner got caught up, clock big numbers too bad, ayy. Wake up, gunshots in the city, hustlers on the corner gon' get more busy. Gunshots, young stunner got caught up, clock big numbers too bad, got slaughtered, stunt now, you gon' pay later. Big booty girl, that's a black man savior, serving. Hit the block and we pervin', roll real slow in the cut like a surgeon. Turf chick, smurfette, give you work quick, get caught slipping, get sick, is it worth it? Hell no, but the jaw feel timeless. Got a good girl in my eyes, she the flyest, can't sleep. Streets stay heated, ghetto kinda soul, I know you see it. Post it, when my cousins getting toasted. Got a big beat so fat you can smoke it, smoke it, smoke it, smoke it, smoke it. Don't lose, don't lose, don't lose your head. Don't lose your head. Don't lose your head, yeah. Don't lose your head. Don't lose your head. Don't lose your head. Don't lose your head, yeah. Don't lose your head. Don't lose your head. Little homie, what you gonna do with your life? You wanna hustle? Lord. Trochu zmeníme žáner, ale ďaleko od skateparku netreba chodiť. Basketbal a Amerika, to je ďalší obrovský životný štýl. Na uliciach to všetko začína a pre tých šťastnejších, pracovitých a talentovaných možno končí až v slávnej NBA. LA je domovom Lakers aj Clippers a tak chalani majú parádnu motiváciu už vo svojom meste. V basketbale Amerike je číslo 1 alebo číslo 2 hneď za americkým futbalom. Je obrovsky populárny a pre tých chlapcov na ulici je to niekedy cesta dostať
dostať sa k lepšiemu životu. Sme v LA, v domove LA Lakers a Kobeho Bryanta, ktorého tu považujú za obrovskú legendu. Žiaľ, vieme, ako to dopadlo. Veľmi smutný príbeh, ale títo chlapci hrajú fantasticky. To where the police react, tell it quality, equality, you tell them what we be at. Brooklyn, New York City, where they paint murals of Biggie and cash we trust, cause this ghetto fabulous life look pretty, what a pity. Blunts are still 50 cents, it's intense. Street sense is dominant, can't be covered with incense. My presence felt, my name is Quali from the eternal reflection. People think your MC is shorthand for misconception. Let me meditate, set it straight. Came to the conclusion that most of these cats is featherweight. Let me demonstrate, walking the streets is like battling. Be careful with your body. You must know karate, you think your soul is bulletproof like Sade. Stop acting like a bitch already, be a visionary. For me, I fell in love with basketball, also street basketball, watching a lot of N1 mixtape guys, and growing up was kind of tough for me in Vancouver in some situations, but playing basketball kind of took me away from all that stuff and kind of made my own heaven, All around the world. To the beach, y'all. Let's go. All around the world. Y'all know this is so. What about the community here? The community here, it looks like everybody's kind of like supporting everybody, and not just here, but it's really competitive. The ball here is really, you're always going to get good games here when you come here, right? So no matter what. And I hope people don't take it to heart. Sometimes a little bit of trash talking, but that's all part of the game of basketball. Yeah. That's why I like coming to Venice Beach, man. You just get different personalities and different people coming through. I keep it so fresh on the microphone. I like no interruption when the game is on. I like slam dunk to take me to the hoop. My favorite play is the alley-oop. I like the pick and roll. I like the give and go. And it's basketball. Bow wow, let's go. All around the world. Oh, jeez. Oh. Beautiful dunk. Basketbal je jedným z mála športov, u ktorých vieme presne určiť rok ich vzniku. Vznikol v roku 1891 v Springfielde v Amerike. Telocvikár James Naismith rozmýšľal, ako by zabavil a zároveň udržal v kondícii svojich zverencov počas dlhej massachusettskej zimy a tak prišiel s nápadom, ktorý zmenil históriu športu. Pribiel na vyvýšené miesto pôž na broskine a prelomový objav bol tu. Spočiatku hádzali loptu do obyčajného koša s dnom, ale počase sa to ukázalo ako nepraktické, keď museli po každom koši loptu vyhadzovať z tohto koša pomocou dlhej palice a tak vymysleli zlepšovák. Kôš zo spodu prederavili. Jeden zo žiakov vymyslel tejto hre aj meno – basketball. Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. Close your eyes and I'll kiss you. Poďme opäť do skateparku. Od rána do večera tam predvádzajú parádne kúsky a rovnako si užívajú aj pozornosť ľudí, ktorí ich obdivujú. Je v tom čosi magické. Inak až tu som pochopil odkaz hudby Red Hot Chili Peppers. Tu jednoducho vznikla a dokonale dotvára mozaiku kalifornských príbehov. Falling all over myself to lift your heart and taste your hill, cause it's like it's a blessing more than anything, you know what I mean? And I don't skate for nothing. I don't skate for sponsors. I don't skate for money. I don't skate for none of that shit. I just skate because it's literally a part of me. Now in my younger days I used to sport a shag. When I went to school I carried lunch in a bag with the apple for my teacher, cause I knew I'd get a kiss. Always got mad when the class was dismissed, but when it was a session I always had a question. I would raise my hand to make a stand, come through my desk and help me with my problem. It was never much, just a trick to spell a shit. I try to sneak a touch. Oh how I wish I could hold her hand or give her a hug. She was married to the man, he was a thug, his name was Lee. He drove a Z, he picked her up from school.
Cez vzostupy a pády popularity sa skateboarding stal multimiliardovým odvetvím, ktorého vedúce osobnosti sú známe na celej planéte. Skatepark Bowl je súťaž založená na prechode medzi navzájom prepojenými bowlami alebo bazénmi, ktoré sú zvyčajne vybudované z betónu. Je plná trikov vo vzduchu a manévrov na okraji bazénov vo vysokej rýchlosti, ktoré sa dejú, ak sa podarí, plynulo po sebe. Každá verzia súťaže sa posudzuje podľa iných kritérií, ktoré sa usilujú vylúčiť opakovanie alebo konzervatívny výber trikov. Skateboardingová kultúra je jedinečná a pohocujúca. Preniká aj do sveta architektúry, dizajnu, módy, fotografie, videa, umenia či cestovania. A keď už sme pri cestovaní, prišiel čas, aby sme vám z amerického západu ukázali niečo viac. Ideme na road trip. Some days you're thinking you're just too high to fall, but other days you just get so far down you feel like ending it all. Well, I've been there too. Here's one thing you can do, and it just might help you, just might help you get by. Sme v pohorí Sierra Nevada, asi 4 hodiny jazdy od Los Angeles. Divoká príroda, kde žijú pumy či medvede. Najvyšší vrch Mount Whitney meria vyše 4400 metrov. Sú tu 3 národné parky: Yosemite, Kings Canyon a Sequoia. Sierra Nevada je najvyšším pohorím pevninských Spojených štátov, ak nerátame Havaj a Aliašku, a zároveň je najväčším žulovým masívom na svete. V preklade zo španielčiny znamená názov tohto pohoria zasnežený hrebeň, aj vďaka tomu, že na vysokých skalných štítoch sa tu sneh drží dlho do leta. Tiahne sa 650 km po východe štátu Kalifornia. Už sme sa tešili na trek a oddych od ľudí. Našim hlavným cieľom boli stromové obry, sekvojovce mamutie v rovnomennom národnom parku. Veľa sme o nich počuli, ale až keď sa ich dotknete a stojíte pod nimi, uvedomíte si ich monumentálnosť. Zoberie vám to dých. Prechádzka vo vnútri spadnutého sekvojovca vás vráti do ďalekej minulosti. Sekvojovce sú skoro nesmrteľné. Môžu mať až 3200 rokov, výšku aj 100 metrov a priemer 12 metrov. Neumierajú na starobu, sú odolné voči ohňu aj hmyzu. Najčastejšou príčinou ich smrti je vyvrátenie. Na svete existuje len 75 sekvojových lesov, z ktorých všetky sa vyskytujú práve na západných svahoch pohoria Sierra Nevada v nadmorských výškach 1500 až 2100 metrov nad morom.
Ide vraj o najväčšie žijúce organizmy na svete, pričom 5 z top 10 najväčších stromov sa nachádza práve v tomto parku. General Sherman alebo General Grant sú tu skutočné legendy. Priatelia, tak toto je General Grant, 1700-ročný strom. Sekvojové z mamutív. Sme v Sequoia národnom parku. Odbehli sme si z pláže, aby sme si pozreli týchto gigantických obrov. Prastarých. Je to úžasné. Územie, ktoré momentálne tvorí Národný park Sequoia, bolo pôvodne domovom indiánov Monačí, ktorí žili predovšetkým v podhorskej časti povodia rieky Kavach. V letných mesiacoch putovali cez priesmyky a obchodovali s kmeňmi na východnej strane hôr. Považovali svet predovšetkým za krásny, dobrý a úžasný. Predmetom úcty bola príroda či matka zem. Kalifornskí indiáni žili v hustých lesoch, kde nebolo miesta na stavanie chatrčí. Na založenie ohňa však používali starostlivo nazbierané suché drevo, aby tak šetrili živé stromy. Ani zabíjanie zvierat nebolo pre nich samozrejmým a bežným. Zabíjať sa nesmelo bezdôvodne. Niektoré indiánske kmene mali navyše zvyk ospravedlniť sa zvieratám modlitbou a vysvetliť im, aké dôvody ich donútili siahnuť im na život. Takýto prastarý les je preto ideálne miesto na rozjímanie a uvedomenie si krásnych súvislostí. Nočný návrat do LA na našu obľúbenú pláž. Po nádhernej prírode sa už tešíme do voľného oceánu. Surfing a Kalifornia patria k sebe a my sme neodolali. Byť v Kalifornii a nevyskúšať surfing by bol veľký hriech. Našli sme tu úplne perfektných typkov, ktorí nás to idú naučiť. Verím, že sa im to podarí. Let's go surfing now, everybody's learning how. Come on a safari with me. Come on a safari with me. Early in the morning we'll be starting. Surfovanie sa vďaka svojmu pôvodu na Havajských ostrovoch nazýva športom kráľov. Tam ho ako rekreačnú činnosť vykonávali hlavne členovia kráľovskej rodiny, ale aj bežní občania. Historický výskum preukázal, že ostatné tichomorské kultúry od Fidži až po Peru tiež surfovali pre zábavu na rôznych predmetoch. Bolo to však na Havaji, kde sa v úvode 20. storočia surfing začal podobať na globálny fenomén. Surfingu mám celkom dobré skúsenosti, ja som žil v Austrálii, takže som si tam zajazdil. Stále sa učím trošku chápať oceán, rytmiku a toto je nádherné miesto. Ideme vyskúšať kalifornské vlny a teším sa mega. So what is important before the surfing? Why we do this stretch? It's because when you're in the water, it's not stable. So your body needs to be relaxed. You can be stiff. And also the balance. And when you're stretching or you give a little bit time for yourself, you know, to settle down and to prepare your body what you're going to do. I see problems down the line.
making the same mistake twice. Come on over, don't be so caught up. It's not about compromising. I see problems down the line. I know that I'm mine. Surfing ma vždycky fascinoval, je to veľmi coolový šport. Zopárkrát som si to vyskúšal v Maroku, alebo v Portugalsku, alebo v Južnej Amerike, ale ja osobne to považujem motoricky za jeden z najťažších športov a naozaj trvá dlhý čas, aby to človek chytil, aby si to začal užívať, tie vlny, ale v každom prípade nevzdávame to, ideme to skúšať vždy, keď je možnosť, no a byť v Kalifornii a nevyskúšať to tu by bol naozaj veľký hriech, takže ideme do vln. It's one of the paradise for surfing and it's the highest peak of the sport. Also for skating, surfing is really related. That's why we invite you guys, all of you. You are all welcome and we can give you some good lessons and you will have a great time with us. Môže sa zdať, že keď sa pozeráš do vln na dáv freesurferov, neexistujú pre nich žiadne pravidlá. Pravdou však je, že pri tejto činnosti existuje určitý kódex slušného správania. Najposvetnejším pravidlom je, že ten, kto má najbližšie k bodu zlomu vlny a ktorý sa ako prvý postaví na dosku, má prednosť v jazde. Ako náhle je tento surfer v akcii, všetci ostatní sú zodpovední za to, aby mu nebránili v ceste. Ozaj, a ak si vo vode a niekto chytí skutočne dobrú vlnu, je super mu dať pokrikom najavo, že jeho jazda stála za to. Bolo to úplne úžasné, ale je tu strašne veľa surfistov a my začiatočníci si musíme dávať pozor hlavne, aby nás niekto neprešiel. Pretože je to tu ozaj plné, ale neuveriteľné. Tak mám za sebou prvé kolo a opäť sa mi potvrdilo, že je to jeden z najťažších športov. Mimoriadne fyzicky náročné je dopadlovať do toho správneho bodu. Nehovoriac o tom potom chytiť tú vlnu, ale dvakrát som sa sviezol, aj keď som sa nepostavil, ale tá jazda tam bola a samozrejme potom ma nádherne zomlelo. Ako? You know what to do. You always go sailing through. Oh well, maybe you'll do all right. Priatelia, veríme, že sme vám trochu priblížili silu pohybu na Venice Beach. Verte, že keď sa sem prídete pozrieť, ten športový náboj vás úplne dostane. Tak zase na budúce. Náš kalifornský sen ešte pokračuje v jednej epizóde.